Milí poslucháči, počúvate druhú časť epizódy s Borisom. Epizóda podcastu Ičkari. Tento podcast robíme v spolupráci s SSHI. Touto cestou si dovolujem vám oznámiť, že SSHI organizuje 52. ročník Medzinárodnej konferencie Slovenskej spoločnosti chemického inžinierstva, ktorá sa koná od 26. do 29. mája 2026 na Štrbskom plese vo Vysokých Tatrách. Prihlásiť sa môžete cez stránku sshi.sk. Ja sa teraz ešte vrátim trošku k jednej téme. Ty si bol aj vedúci práce pre diplomovku, ktorú robil jeden chalan. No nie jeden, ako viacero diplomiek som viedol, ale... Dobre, spomeniem na matfíze. Na matfíze v Bratislave. V Bratislave, áno. Charakterizácia kľúčových faktorov strát, utilizácie výrobných zariadení. Ja som si vybrala zo záveru taký kúsok a ja by som sa chcela k tomu trošku popýtať, že či by si mohol vysvetliť. Takže teraz citujem, hlavným cieľom tejto diplomovej práce je odhad potenciálu rastu HDP Slovenska dosiahnuteľný zvýšením utilizácie výrobných zariadení pomocou digitálnych nástrojov zberu dát a riadenia výkonnosti. Tieto dáta boli z Innovec.techu a boli tam aj dáta samozrejme z Finstatu. Výsledky na základe získaných údajov poukazujú na to, že pri úplnom naplnení potenciálu digitálnych nástrojov zberu dát a riadenia výkonnosti by HDP Slovenska mohlo zaznamenať nárast o viac ako 2 percentuálne body. Prvá otázka na toto je, že čo si mám predstaviť pod pojmom úplné naplnenie potenciálu digitálnych nástrojov zberu dát. Diplomku si pamätám. Bola to dobrá diplomka, čo sme si zaslúžili jedničku. A vlastne v tej diplomke si pamätám, že skončila veľmi malá časť toho, čo on urobil. Tie dáta z Finstatu sú výborné. To ako, ja si pamätám, v McKinsey sme často robili marketingové štúdie, odhad trhu, segmentácia trhu a nejaké dôsledky pre stratégiu. Vlastne vďaka vedľajší efekt toho nejakého zákona o transparentnosti, ktorý už ani neviem kedy bol, je, že na Slovensku sa dajú urobiť veľmi pekné analýzy, ktoré inde sa nedajú robiť. A tieto dáta spojil Ríšo s nejakými dátami, ktoré boli aj od nás, ale boli to aj nejaké dáta, ktoré sú publikované v white paperoch Svetového ekonomického fóra, to znamená Industrial Lighthouses. Oni majú takú iniciatívu na digitalizáciu priemyslu. Boli tam dáta našich partnerov alebo nejakých iných firiem, ktoré to robia z Nemecka, proste z iných krajín. No a čo on vlastne spravil je, že spravil veľmi peknú marketingovú štúdiu, pretože ako konzultanti sme si nemohli úplne dovoliť to potiahnuť poriadne do tých nástrojov machine learningu. On vlastne urobil kvalitné klastrovanie, prechádzal všetky tie rôzne vlastne typy dát, ktoré on dostáva z toho Finstatu. Mal tam trebárs odhad, že jaká je cena strojov, alebo jak odhadnúť zostatkovú alebo trhovú cenu strojov fabrík, ako strašne zaujímavé. No a to, čo mu vyšlo, je, že keby všetky tie firmy mali dobre fungujúci MES, výrobný informačný systém, čo je vlastne ekvivalent toho, že by efektívne zbierali dáta zo strojov, tak tie stroje by mohli fungovať na vyššej efektivite. A keďže Slovensko je v celku dosť priemyselné, tak ten celkový efekt na HDP, čo je trvalý, je to vlastne každý rok by to dodávalo tie 2% najviac. Nie, že by to ako každý rok rástlo o 2%, ale že by sme proste narástli o 2% HDP. No a to je vlastne cez zvýšenie efektivity výroby. To znamená, keď ja už nainvestujem niečo do nejakých strojov, a chcem ísť naplno, zase tiež treba povedať, že to bola časť, keď ešte bol veľký odbyt, možno teraz by to bolo niečo menej, tak ja potrebujem, aby tie drahé stroje boli naplno využité. No, ale tak vlastne využitie týchto strojov sa počíta v takej veličine OEE. Neviem, či asi musíme to vysvetliť, to OEE, áno. OEE, overall effectiveness, je vlastne taká kľúčová veličina pre priemysel, špecificky výrobu, lebo v priemysle môžem robiť aj iné veci, môžem len navrhovať nejaký produkt, alebo môžem predávať, môžem robiť obchod v priemysle. Ale z priemyslu jedna taká funkcia je tá samotná výroba. A vo výrobe buď to robím veci čisto manuálne, alebo mám nejaké stroje.
Tie stroje mi pomáhajú tie veci robiť efektívnejšie, pretože ako pochopiteľne, v chemickom priemysle chápeme, skoro všetko robia stroje. Tam ako nikto nevarí v baničkách po jednom, proste nemá tam reflux ako Simaxové sklíčko na robenie 95-ky benzínu. Robí sa to na veľkých strojoch a tieto stroje sú drahé, majú aj nejaký náklad na údržbu a tak ďalej. A ja musím vedieť nejak prepočítať ich návratnosť. Takže je taká veličina OEE, ktorá je priamo sa mi vlastne prepisuje do PNL-ka, to ako do vlastne výsledkovky firmy. Ona má vlastne cez nejaké ďalšie parametre, ktoré sú v tom modeli, priamo OEE sa dá napočítať, aký mám efekt vo výsledku firmy, nejaký zisk, EBITDA, alebo proste aký používam. A zároveň má priamy súvis s tým, čo sa mi v tej výrobe deje, s tými fyzickými vecami, ktoré sa mi tam dejú. To znamená, mám nejaký prestoj, alebo mikrostop, alebo spomalenie, alebo vyrábam nekvalitu, mám rework, alebo mám šrot, že vyrábam kusy, ktoré potom vyhadzujem a ja vlastne priamo viem napočítať, ako mi to znížilo toto OEE. OEE je pomer času, kedy mi ten stroj reálne vyrába v požadovanej kvalite a rýchlosti, lomené čas, kedy má vyrábať v požadovanej kvalite a rýchlosti. A to OEE v chemickom priemysle je o niečo vyššie, pretože tam aj sú nižšie marže a hlavne tie procesy sú viac pod kontrolou, sú viac štandardizované, viac sa robia nejaké komodity, ale v tom priemysle, kde sa stále niečo mení, napríklad to šitie tričiek, alebo nejaké treba dosť nízke OEE je v defense, aerospace a farmaceutickom priemysle. A priemer v discrete manufacturing, to znamená v tých priemysloch, kde sa vyrábajú kusy, že môj výsledok sa nepočíta na tony a hektolitre, ale sa počíta na kusy, tak tam je svetový priemer 60%. A ten 60%, kde maximum je 100%, tak tam tých 40% to je nejaká medzera. A tá medzera je spôsobená rôznymi, to nie je jeden problém, to bývajú stovky rôznych problémov, ktoré sa v čase menia. Niekedy sa tomu hovorí, že long tail, množstva problémov. Že vlastne OEE vo fabrike je taká dynamická rovnováha, to ako rýchlo problémy prichádzajú a ako rýchlo ten stav, vlastne tá posádka tej fabriky, tých strojov, ale vlastne aj celá tá podpora tej fabriky to vedia riešiť. Tie problémy, ktoré prichádzajú, je zákazník povedal, že chce, ale nechce, rozbije mi plánovanie. Prišiel človek opitý, jak som sa aj spomínal, príde človek opitý na smenu, vyhodím ho, nemám človeka, neviem, čo budem robiť, musím tam dať nezatrénovaného. Dojde mi materiál, ktorý som si neobjednal, alebo dodávateľ nesplnil kritéria, alebo čistá náhoda, že vlastne kupujem 2 diely, ktoré majú nejaké vlastne parametre svojej presnosti a akurát sa zídu tie 2, kde jeden je na jednej strane, druhý na druhej a už vlastne mi to dokopy, sa mi to nezvarí. A toto sú pravidelné veci, ktoré sa stále dejú a ja musím mať nejaký systém, ako na to reagovať. A ten systém je len tak dobrý, ako ja viem zozbierať relevantné dáta a zhodnotiť dáta. Ináč veľmi podobné ako v defense, vlastne to isté, tam to nazývajú, že kill chain, že to je okamih, odkedy ja identifikujem, alebo mám nejakú informáciu o tom, že niekde je nejaký object of interest, proste treba nejaký tank, ktorý je ako ten správny objekt, ktorý potrebujem zneškodniť, až do toho okamihu, kedy ho reálne zneškodním. A tento čas, keď je pomalý, tak vyhráva nepriateľ a keď ten čas je krátky, tak vyhrávam ja. A úplne rovnako je to v priemysle. Keď tento čas, odkedy ja mám nejaký problém, on sa objaví, dokedy ho vyrieším, je veľmi dlhý, tak vyhráva nepriateľ, neefektivita. A keď ten čas je kratší, tak vyhrávam ja a mám vysoké OEE. No a tá logika za zlepšovaním OEE a všetkými tými leanařmi, Lean alebo Six Sigma, sú vlastne také tie hnutia postupného zlepšovania alebo efektívneho manažmentu výroby, tak tie sú presne o tom, že ja potrebujem vo veľmi rýchlom čase identifikovať ten skutočný problém, ktorý je jeden z stoviek kategórií problémov. Keď ho mám a potvrdím, ja musím spraviť nejaké meranie, aby som vedel, že aký je veľký ten problém a aby som sa rozhodol, že čím to zostrelím. To znamená, že či si vyberiem len, že niekoho pretrénujem, nové SOPčko, alebo že ideme robiť nejaký veľký SMED workshop, ako
nejaký workshop na úplnú ako zmenu systému, ako robíme prestavby linky, alebo úplne niečo ako kúpim nejaké nové zariadenie. To je vlastne ekvivalent toho, že či tam pošlem malého drona, alebo 10 dronov, alebo či tam pošlem nejakú veľkú raketu. No a výsledkom toho je, že ešte potvrdím, že či som to teda zlepšil alebo nie. Že v princípe je to data assisted decision making, to znamená ako neustále sa rozhodovanie na základe dát namiesto nejakej improvizácie. To je vlastne úplne kľúčové v tom priemysle. Ten priemysel to je neustála vojna s neefektivitou a zatiaľ ju úplne nevyhrávame. Zatiaľ remizujeme. To sa mi páči, a my by sme ju chceli vyhrať a keď vlastne nástroj výhry tejto vojny je MES alebo výrobný informačný systém, čo je jeden z množstva IT systémov, ktoré podporujú výrobu. To je ako tie slávne trojpísmenové skratky, ktoré ľudia možno z výrob poznajú. Začína to tým ERP, ktoré má skoro každý a potom sú PLM, QMS, APS, VMS, CMMS a tak ďalej. A jeden z nich je MES, ako výrobný informačný systém. A ten nám pomáha skrátiť tento kill chain na problémy, ktoré nám berú efektivitu strojov. Keď ho mám dobrý, budem mať vyššie OI a to OI sa mi priamo preloží na vyššiu návratnosť na investícii. OK. Dobre, a teraz druhá otázka k tomuto. Je možno taká viacej procesárska, že máš tam použité slovné spojenie zvýšenie utilizácie výrobných zariadení. A ja som sa ťa chcela spýtať, že ako by si vysvetlil rozdiel medzi, alebo čo to vlastne znamená zvýšenie utilizácie výrobných zariadení a aký je rozdiel medzi napríklad optimalizáciou výrobných procesov? Optimalizácia výrobných procesov je súčasťou toho, že ako jeden z cieľom zmeny výrobného procesu môže byť zvýšenie utilizácie, ale môže to byť aj niečo iné. Môže to byť zvýšenie kvality, môže to byť zlepšenie, zníženie energetickej náročnosti. Takže optimalizujem aj iné veličiny ako OEE. OEE je len jedna veličina, ktorá sa mi prekladá ako do jedného zo zložiek môjho PNL-ka, ale mám tam iné zložky, aj náklady na kvalitu a tak ďalej. Takže keď zlepšujem OI, tak vlastne optimalizujem OI. Ja sa ho snažím zvyšovať skoro vždy a optimalizujem ho do nejakého do nejakej hodnoty, kde mi to dáva zmysel a tá hodnota, keď mám ten výrobný informačný systém, je vyššia, ako keď ho nemám. Mm-hmm. Takže zvyšovanie OI je len jeden z tých kanálov alebo jeden z typov optimalizácie výroby. Dobre, ja teraz ešte prepnem na inú tému. Ja ti poviem, že ja som si o tebe naposledy prečítala v decembri 2025. Vyšiel taký krátky článok na denníku N a vtedy som si povedala, že toho Borisova musím zavolať, musím ho kontaktovať. Bolo tam spomenuté, že Innovec Technology sa dostal do akcelerátora Diana NATO. Ja by som ešte k tomu dodala, že vás vybrali 150 z vyše 3500 prihlášok. Myslím, že to malo 3600 niečo. Prosím ťa vysvetli, že čo to pre vašu firmu znamená. Tak ja v krátkosti vysvetlím, že čo je akcelerátor, potom čo je Diana a potom čo to pre nás znamená. Takže akcelerátor je nejaká organizácia, ktorá pomáha firmám sa rýchlejšie dostať zo stavu, kde sú, do stavu, kam sa chcú dostať. To je ako taký obecný prístup. Ten obecný prístup sa dá použiť aj na akýchkoľvek poradcov, ako na konzultantov. Medzi tými akcelerátormi sú obrovské rozdiely, ako sú medzi konzultantami. Takže sú konzultanti, ktorí ti prejdú za tvojou výrobou, vyplňa si nejaké lajstro, povedia ti obecne, urob si digitálne dvojča výroby, hotovo, zoberú od teba nejaké peniaze, eventuálne ešte aj od štátu na to nejaké peniaze, no a je to useless. A potom sú konzultanti, ktorí prídu, spravia ti diagnostiku s ľuďmi, ktorí to už vedeli a robili takých diagnostik 100 alebo 500 a potom ti povedia toto a toto, keď urobíš, tak si myslíme, že sa ti reálne zlepší biznis a keď ako to chceš robiť s nami, tak my ťa nevyfakturujeme za tú diagnostiku, ale budeme tvojim partnerom a nejaké percento z toho, ktoré ušetríme, tak reálne nám potom vyplatíš ako nejakú success fee a my ti zaručíme, že to bude fungovať. A to je úplne iný prístup, pretože potom ja ako podnikateľ vlastne viem, že oni mi skutočne chcú pomôcť. No a tie akcelerátory sú aj také, ktoré skutočne
vedia nejak pomôcť, sú na tom správnom mieste, poradia a majú aj nejakú motiváciu ti pomôcť. No a niektoré tie akcelerátory sú známe, to je Y Combinator, to je akcelerátor, ktorý vlastne človek, on tam aj spraví nejakú investíciu, ale vezme si nejaké percentá. No a tento Diana akcelerátor je vo veľmi dobrej pozícii, pretože má dobré napojenie, je to vlastne subsidiary NATO, takže my sme vlastne už ako dodávateľ NATO, nepriamy cez subsidiary, a on sedí práve na tých miestach, ktoré sú za takým múrom pre všetkých inovátorov. Je v dobrej pozícii ich ako uviesť do toho, jak to vlastne reálne funguje, prípadne aj akcelerovať vlastne ten predaj alebo spoluprácu s ďalšími technologickými inovátormi. A to aj reflektuje to, že veľmi veľa firiem sa tam snaží dostať a pre nás vlastne to znamená vlastne byť súčasťou toho akcelerátoru Diana, že máme príležitosť sa veľa naučiť a hlavne expandovať do defense. Neviem si predstaviť úplne, ak by sme skúšali robiť ako predávať tú našu technológiu do obranného priemyslu bez toho, aby sme súčasťou takéhoto akcelerátoru boli. Je s ním spojený aj nejaké akoby malé peniaze, ktoré oni dajú ešte aj bez toho, aby chceli od nás nejakú ekvitu, čo veľmi pomáha tomu celému, aj to pomáha, je to akoby taký dobrý setup, že je to akcelerátor, ktorý jednoznačne pridáva hodnotu. No a tých 150, to nie sú startupy, to sú proste technologické firmy, sú tam firmy, čo majú 30 rokov, firmy, ktoré majú vysokomiliónové obraty, ale oni majú nejakú zaujímavú technológiu, ktorú niektorí ľudia, odborníci v tom NATO vyhodnotili, že má veľký potenciál a má zmysel do nej zainvestovať. A je to veľmi zaujímavá komunita, teraz sme boli v Belgicku na tom sústredení a to boli ako tá hustota inovátorov, ktorý fakt stojí za to spoznať, bola taká, že som ešte nikde nezažil. Keď človek ide na nejaké tie startupové konferencie ako Slaž a podobne, to je proste jeden z 50, tam robí niečo fakt, že odborné a na nejakej vysokej úrovni, ale tu proste jedna tá organizácia je, že ľudia, čo dvakrát vyexitovali na IPO vo Švédsku a teraz majú ako tretiu organizáciu, ktorú si takto založili. Je, že to je proste úplne iný level inovátorov a connected ľudí, ľudia, ktorí majú už 3 patenty ich reálne, ako sú v satelitoch vo vesmíre, skutočne kozmické technológie na vysokej úrovni. Takže je to aj skvelá komunita a našli sme tam kopu komplementárnych technológií, takže use case, nad ktorými sme ani nepremýšľali, tak zistíme, že sme sa vlastne dostali do takej situácie, že máme to kladívko a hľadáme tie klinčeky, ktoré by sme zabili. My sme ako nikdy v tej situácii neboli. My ako firma sme vznikali na tom, že boli sme v fabrikách, všade sme videli, že je niečo treba, poďme to nejak ako splácať dohromady na základe toho, čo je dostupné v akademickom svete a my sme vedeli úplne presne, čo potrebujeme. A teraz pri tom sme vlastne ako v jednej veci sa dostali oveľa ďalej ako iné firmy v tom computer vision a ono to má rovnaký efekt, jak to má v tom MESE, v tom výrobnom informačnom systéme, tak to má v nejakých ISR platformách, ako Intelligence Surveillance Reconnaissance. A vlastne tých use caseov je celku veľa, takže nám to pomáha validovať niektoré tie use casey, prípadne pozrieť sa na nejaké cvičenia, pobaviť sa priamo s tými vojakmi, ktorí nám dajú priamu spätnú väzbu. Zoznámili sme sa s veľmi zaujímavými mentormi, vlastne bývalými veliteľmi pozemných síl Česká a Slovenska, ktorí nám teraz robia mentorov a nám hovoria, že do čoho sa púšťa, do čoho nie. Takže pre nás je to veľmi hodnotné, veľmi nás to posunulo a teda sme za to veľmi radi. No a ešte som sa chcela spýtať, či náhodou ste nedostali nejaké ďalšie ocenenie odtedy. Ako my nie sme žiadni zberači ocenení, to ako nie je náš cieľ. Ale z hodou okolností, že sa pýtaš, minulý týždeň sme dostali od Európskej komisie Seal of Excellence, čo možno ľudia v akademickom prostredí poznajú, to je vlastne pre top európske projekty, ktoré robia niečo, čo má vlastne obrovský potenciál pridať hodnotu, čím vlastne Európska komisia odporúča národným vládam a ich inovačným agentúram, aby to nejak ako aj podporili.
A ešte sme dostali SEAL Strategic Technology for Europe, čo vlastne tak akoby odporúčanie tým väčším investorom, ktoré robia tie 10 až 50 milión eurové investície, že mali by sa týmto zaoberať, pretože to je technológia, ktorá vlastne pre konkurencieschopnosť Európy v dlhodobom horizonte je dôležitá a je tam obrovský trh, ktorý je pre nich zaujímavý. Takže zhodou okolností sme dostali teraz nedávno ešte takéto 2 ocenenia a tie ocenenia prišli s nejakým grantom, že my sme ako vlastne minulý rok si povedali, že na radu priateľov z Czech Investu a technologické agentúry, že ako my máme dosť ako sofistikovaný a skoro až základný výskum, ktorý musíme vo firme robiť a to verejní, to vlastne privátni investori nechcú v Európe vôbec financovať. Takže vlastne na takýto výskum často bývajú aj nejaké verejné peniaze, tak nám odporúčili, že máme skúsiť Európsku úniu, NATO. No a vlastne takto hneď sme prešli všetkými tými výbermi a dostali sme sa do tých zo pár percent organizácií, ktoré dostali až tieto odporúčania alebo sa dostali do toho akcelerátora. Ako vnímaš príliv LLM na fungovanie Innovate Technology? Či je to pre teba benefit, alebo to skôr ti vytvára nejakú konkurenciu? Jedno slovo, tailwind. Proste je to vietor do plachiet, veľmi nám to pomáha. Pomáha nám to vlastne na viacerých úrovniach. My, keď sme začínali firmu, tak vlastne od začiatku sme mali tú istú víziu toho produktu v hlave. Spravili sme nejakú feasibility study a business plán a sme povedali proste, keď sa do tohto investuje 27 miliónov eur plus minus, tam bolo, tak sme schopní to spraviť. Veľká časť toho bude musieť ísť z nejakých investícií, ale časom už to proste pôjde cez partnerov a zákazníkov. No a veľa nákladov, ktoré tam boli buď to nejaký vývoj nejakých dielčích častí, čo dnes je zásadne zvýšená efektivita tých vytvorenia IT komponent a nejakých rozhraní, je zásadne vyššia efektivita vďaka AI. A druhá vec je, že tie nejaké general purpose AI, napríklad Gemini, nám často pomáhajú šetriť pracovnú silu pre nejaké anotácie dát. A to je veľmi dôležitá vec, že keď človek napríklad robí nejaký machine learning projekt, tak mal by očakávať, je taký ako benchmark, že plus minus 30-40% nákladov by mal alokovať na nejakému predčistenie a anotácia dát. To znamená značenie dát, aby sa mohol trénovať tie modely. No a toto AI-ko nám znižuje tieto náklady alebo nám zásadne rozširuje to, aké množstvo dát my môžeme mať označených potom na trénovanie modelov. Takže nám to pomáha na viacerých úrovniach a ten pôvodný odhad sa nám asi o tretinu znížil a vlastne my nehovoríme, že kde budeme o aký čas, my hovoríme, kde budeme o koľko peňazí. My máme vlastne ten projekt rozdelený na skoro ako 20 až 50 tisíc eurové malé podprojektíky, tásky a tie vieme, že keď urobíme toto, budeme tu. Keď urobíme toto, budeme tu. Ako vždy je tam nejaká veľká technická výskumná neistota, ale je tam plus minus akoby jasne štrukturovaný proces, kam sa dostaneme. Niektoré z tých vecí sme vlastne nemuseli urobiť vďaka AI. Niektoré z tých vecí sú lacnejšie vďaka tomu AI a my vlastne tam, kde sme teraz, tak tam sme mali byť až o 1,5 násobok toho, čo vlastne vo firme máme ohľadom kapitálu. Takže veľmi nám to pomáha a ako samozrejme potenciálne o niekoľko rokov nám to môže aj zásadne naraz konkurenciu, lebo aj iným to pomáha, ale do tejto technológie Human in the Loop, tých dynamických virtuálnych senzorov my už sme investovali pred 5 rokmi, alebo skoro 6 a máme obrovské množstvo dát, ktoré už sú označené a predspracované a sme vyexplorovali množstvo dead endov. Neočakávam, že aj keby tento vývoj zásadne pokračoval, že by niekto v nás vedel dobehnúť za niekoľko mesiacov, že stále sú to roky a obrovské investície, aby niekto nás mohol v tomto dobehnúť. Takže
je to vietor do plachiet, veľmi nám to pomáha, posúva nás to ďalej z takej takzvanej Valley of Death. Neviem, či to poznáš, taký ten v inováciách, čo je vlastne to, čo sa deje po akademickom výskume. Akademický výskum je do toho TRL 6 a Technology Readiness Level a potom od toho 6 do 9, tak to by sme tak mohli nazvať, že to je tá inovácia, keď to vnášame do priemyslu. A vlastne na začiatku ono to má negatívny cash flow profil, pretože na začiatku do toho musím tlačiť peniaze, musím robiť, nikto to nechce skúšať, nikto nechce byť pokusný králik a u seba testovať technológie, ktoré nie sú úplne overené. Takže na začiatku niečo inovatívne zaviesť do tej praxe je nákladné. A nám to vlastne, tá AI nám znižuje to celkové množstvo a aj skracuje nám ten čas, keď my budeme v tejto Valley of Death. Keď sa z nej dostaneme, tak potom zase ako sme v oveľa lepšej situácii. No a ešte by si mohol možno že popísať nejaká také najväčšiu výzvu alebo najväčšie výzvy, ktorým momentálne čelíte. No tak tým, že my sme inovatívna firma v Európe, tak samozrejme je to kapitál. To je úplne jasné. To je ako, vždy keď vidím takéto, že Európanom chýba odvaha, tak vravím, že a odvaha sa meria v eurách, pretože my, to je ako vlastne história storočí, my tradične v Európe kapitál získavame cez úvery, alebo my máme loan culture, zatiaľ čo v tom anglosaskom a angloamerickom svete majú skôr equity culture, to znamená, že investuje sa cez podiel na zisku a ten je oveľa vhodnejší pre inovácie, pretože tá inovácia potenciálne môže mať v budúcnosti obrovský efekt, ale teraz ja neviem o budúci rok, koľko som schopný zaplatiť na úrokoch. Takže toto je vec, ktorá vlastne v Amerike sa robí oveľa viac. Oni vlastne pomer pre inovácie súkromného kapitálu a grantov majú, neviem, či je to 2:1, 3:1 alebo 4:1, zatiaľ čo u nás je to v prospech naopak tých grantov. My sme vlastne úplne závislí v inováciách v Európe od verejného financovania. Čo je ako, a to má ako ďalšie dôvody, že nemáme napríklad súkromný dôchodkový systém a tým pádom nie je to množstvo investorov, ktorí by niekde museli natlačiť tie peniaze a prespilovalo by to až do tých inovácií a do tých univerzít trebárs. My nemôžeme očakávať, že univerzity budú mať nejaké príjmy z privátneho sektoru viac ako majú teraz. To sú v podstate naplnené, tie potenciál je v podstate naplnený. No a inovácie strádajú práve v dostupnosti kapitálu. Ten kapitál sa dá nájsť, ale je tak nákladný, že vlastne neoplatí sa to robiť a preto väčšina firiem, ktoré ja poznám v Európe a robia niečo veľmi inovatívne, tak v Európe majú len nejakú servisku a v Amerike majú tú skutočnú matku alebo tú firmu, ktorá potom bude vlastniť to IP a to je vlastne pre nás v Európe veľký problém, lebo to IP je to, čo potom bude generovať tie peniaze a tie dane. Takže my ako samozrejme najväčšiu prekážku vidíme v tomto, akoby jedna vec a často napríklad tá štátna pomoc je úplne, že ide zlým smerom, takže my vidíme, že napríklad štát podporuje digitalizáciu fabrik, takže dáva rôzne priame granty tým fabrikám, ale oni ani vlastne nevedia, čo chcú, takže potom vlastne konkurentom skutočne inovatívnych tých výrobných informačných systémov alebo riešení, ktoré vedia skutočne pomôcť, sú nejakí existujúci dodávatelia, ktorí vymýšľia nejaký spôsob, jak proste vydolujú alebo si top-upnú peniaze z nejakého grantu a potom sa samozrejme veľmi ťažko konkuruje, keď niekto povie, že vďaka štátnym peniazom vie im to vlastne dodať zadarmo to isté, čo my vieme dodať za dobrú návratnosť, lebo my nemáme vôbec žiadne tie štátne peniaze. Tie štátne peniaze majú väčšinou tie firmy, ktoré moc nerastú, sú tam dlhodobo a majú už dlhodobo nejaké vzťahy alebo vedia, do ktorého radu sa postaviť, že mladšie firmy, čo sú od začiatku veľmi privátne, že sú na privátnom kapitále postavené a na use caseoch, ktoré od začiatku musia generovať nejakú hodnotu väčšinou, ako toto úplne nevedia. Že ako, to si myslím, že to je problém 1, 2, 3, 4, 5 v podstate všetkých inovatívnych firiem. No a drahý kapitál. Ono to nie je o tom, že by ho človek nedostal,
ale trebárs, keď ho dostane, tak ho dostane za takých podmienok, že vyšla taká štúdia McKinsey na B2B startupy, to bolo o startupoch, že vlastne koľko peňazí dostanú za rovnakej situácii, ako sú v Amerike, je to 2,4 krát menej v Európe. A najhoršie je to v AI, a najhoršie je to vo východnej Európe, že tam tie pomery boli treba za 5 až 10 násobné, takže vlastne pri takých nákladoch človek vôbec neuvažuje, nad tým venture kapitálmi musí hľadať peniaze niekde úplne inde a ako tie príležitosti sú, ale nie je to úplne jednoduché, takže je to o tom kapitále, dá sa to nejak spojiť, človek musí akoby trošku zmeniť, prispôsobiť tú svoju podnikanie tomu, ale dá sa to. No a druhý najväčší problém je proste pochopenie fabrík, ako robiť IT. Vlastne oni rozumejú asi tak IT ako ITáci chémii a to, jak proste malé firmy vôbec nevedia, že čo si majú kúpiť alebo čo by im vlastne pomohlo. A to je ten lepší prípad, lebo veľké firmy tam majú trebárs už dodávateľov, ktorí už sú tam poriadne ako zachytení a majú vendor log na toho svojho zákazníka. Vlastne vy prídete s nejakým mesom, ktorým viete dať za trebárs návratnosť 2 mesiace a potom sa ozve dodávateľ ERP, ktorý si predstavoval, že on im to dodá za 10 až 20 krát vyššiu cenu a on povie, že on vám nedodá žiadne dáta, lebo sa to nedá. A jednoducho, keď ERP je dôležitejší systém ako MES, ten každá fabrika musí mať, jeho výmena je strašne drahá, vyžaduje konzultácie. Keď ten zákazník je trošku ako nedá si pozor pri nákupe ERP, tak celá tá ďalšia digitalizácia je zastavená, pretože oni všetky tie dáta majú. Keď ich tomu zákazníkovi nedajú, tak vlastne budú vypalovať každého toho ďalšieho, čo tam príde a budú proste za 5 minút práce, že tu nás zo svojej databázy vám pošlem do nejakej ďalšej databázy, že ako 5 minút práce, tak povie, že 150 hodín. To sa nám teraz stalo u jednej veľkej slovenskej firmy, že máme riešenie, ktoré ich posúva 20 rokov dopredu. Proste umelá inteligencia im tam sleduje nejaké agregáty a oni povedali, že proste na to, aby sme mali dostatočnú spoľahlivosť, potrebujeme tieto dáta, posielajú nám tie dáta Excelom, ukazujú, máme ich tu, oni tie dáta majú všade, ale keď povieme, OK, čo keby ste nám tie dáta dávali v reálnom čase, to je ako v normálnych firmách 5 minút práce, tak oni povedia, OK, nech my to naceníme, pošleme to nejakému dodávateľovi, overhead jeden, druhý, procurement, cyber security a povedia, že je to 150 hodín. A to vlastne zabíjajú ako business case toho celého caseu. A takýchto caseov zhodou okolností táto firma má desiatky a to naše riešenie má návratnosť 1-2 mesiace aj s tou kamerou, čo tam nejaký partner nainštaluje a oni vlastne môžu ušetriť až milióny eur ročne, keď sa napočítajú všetky tie use casey, všetky tie use casey budú pozabíjané kvôli tomu, že oni nám nevedia tam dať jednu a tam druhú informáciu z nejakého ERP alebo iného plánovacieho systému. Takže je tam taká história, že tie fabriky sa dosť uzamkli, strelili sami sebe do nohy a vlastne my vôbec ako nepozeráme na to, že kde tie use cases sú, alebo v ktorom priemysle, alebo aká veľká firma. My potrebujeme pracovať s firmami, ktoré sú na to pripravené, ktoré sami sebe nezviazali nohy, ruky a ktoré majú nejaký burning platform a uvedomujú si, že keď nebudú digitalizovať, tak nebudú flexibilní, efektívni a za chvíľu zaniknú. Dobre. Posledná otázka na teba, Boris, je, že tú knižku, ktorú si spomínal, či to vieme niekde zohnať? Ano, či nám to vieš spojiť? Áno, je to v češtine, práve to majú kolegovia ako reviewery, nejakí ako takí tí prví čitatelia. Ja si myslím, ja dúfam, že do leta to vydáme reálne a na našom webe potom bude link niekde na Amazone, alebo potom osobne prídem odozdať zo pár kúskov. Dobre. A to sú tam ako zaujímaví spoluautori, ktorí skutočne vedia. Aj na CMMS máme človeka, ktorý vlastne vedie najväčšiu
alebo druhú najväčšiu údržbárskú organizáciu na Slovensku. Ľudia, ktorí majú čas na ERP, sú ľudia, ktorí skutočne ako si prešli rôznymi generáciami toho ERPčka a poznajú tie zákutia, problémy a tak ďalej. Takže je to v celku zaujímavé, tak robím reklamu určite. Si to niekedy ako nájdite, eventuálne kúpte alebo požičajte a pozrite sa na to. Dobre, Boris, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a že si nahral túto epizódu so mnou. Ďakujem za pozvanie, dúfam, že som teda nenudil, alebo naopak nezmiatol. A že že si mnohých motivoval. Tak to dúfam, áno, to je dôležité, ako treba motivovať, musíme ísť do zbrane proti tej neefektivite. Takže to je náš nepriateľ, o ktorom vieme, ktorého už máme dlho a ako remizujeme s ním. Dobre, ďakujem. Ďakujem.